spokojmenila s výsledkom, lebo dnes sme odhrali dobré stretnutie, všetko sa to odvíjalo, prvé tretiny, ktoré z našej strany bola veľmi zlá, dali tam emócie a nejaké srdiečko a hrali sme profesorsky, bez pohybu, bez dôrazu, bez súbojov a samozrejme to nebolo ono a tak to aj dneska vyzeralo po tom priebehu možno celého stretnutia, lebo neviem sa potom samozrejme dostať do nejakej roli, super, viedol, my sme potom po prvé tretine nejak popriazovali tie formácie, chceli sme to nejak oživiť, sa nám aj podarilo chvíľu, tá hra trošku bola lepšia, otočili sme na 2-1, no potom z presilovej sme inkasovali. A 2-2 boli sme tam, kde sme boli predtým, čiže ja nemôžem povedať, že nejaká snaha, že by tam nám nechýbala, ako sná tam bola, ale to bolo už potom také dobíjanie niečo a tam veľa vecí chýbalo, už to bolo nervózne. Super rozumne bránil a čakal na svoju príležitosť. Ale tretie sme to chceli zvrátiť a ja si myslím, že len vďaka kúsku šťastia, ktoré sa otočilo dneska na našu stranu, sme to zvládli, lebo ja si myslím, že tam to mohlo dopadnúť kľudne. Inak zoberiem našu hru, tam sme, ideme za výsledkom a my urobíme 2 fauly, čiže to jednoducho to nemôžeme robiť, no ale hovorím, šťastie sa priklonilo na našu stranu a dnes ja som rád za hovorím za výsledok, ale nemôžeme si toto len tak prejsť toto stretnutie, musíme si to sadnúť v tom rozobrať, nemôžeme to nejak byť povšimnutie, alebo hovorím, ja sa chcem ospravedlniť divákom, lebo to nebol náš výkon a ľudia chcú vidieť iné Michalovce, ako videli dnes.